Nechceš mi niečo vysvetliť? Čo také? Akože čo? Tak prišiel si ku mne holý na nejakej motorke. Kamaráti sa nepýtajú, ale pomáhajú sa. No dobré, čo mám povedať našim, že koho je tá motorka? Povedzím, že si u teba nechal nejaký spolužiak. Spolužiak? Akože ty? Nie, nehovorím, že ja. Ty paku. Kurňa. Dobre, a je tá motorka naozaj tvoja? Jasné, že je. Koľko stála? Už sa ma toľko nevypýtuj. Všetko sa dozvieš, ale až o mesiac. Potom ti všetko povie. Roman? Zlato. Čo robíš, oci? Nič, ja... Nič, ahoj. Sa mi zdalo, že cítim apačové lajno. Asi si niekto zle utrel topánky, ale to sa mi asi len zdalo. Takže... Asi. Hej. Díky.